Mestská knižnica v Hlohovci pripravila počas jesenných dní v priestoroch základnej školy Milana Rastislava Štefánika besedu s významným maliarom, grafikom a najmä ilustrátorom Martinom Kellenbergerom. Pre mňa ilustrácia je veľmi podstatná, dôležitá aj v mojej tvorbe, hoci som maliar, grafik, takže mám zase veľa obrázkov a stále malujem a robím grafiku, ale ilustrácia vždy sa tak do toho vkradla, by som povedal, veľmi príjemne, tým, že ako chlapec som dostával od môjho otca, ktorý bol tiež výtvarník, Ľubomír Kellenberger, dostával som knižky s podpismi Ľudovíta Fulu alebo Albina Brunovského a vtedy som si uvedomil, že maliar nemaluje len obrázky, hej, veľké obrazy alebo grafiku robí, ale že maliar môže robiť obrázky do knihy. Martin Kellenberger má za sebou mnoho autorských výstav, nielen doma, ale i v USA, Maďarsku, Česku, Rakúsku a Francúzsku. Je i držiteľom viacerých ocenení za svoju tvorbu. Medzi ne patrí i cena Ľudovíta Fulu a bol nominovaný i na medzinárodnú cenu Hansa Christiana Andersena. Pre mňa je kniha ako malá výstava. Viete, dospelý príde na výstavu, pozerá si obrázky, či to krajinky, alebo zátišia, alebo figúry, alebo abstraktná malba, obdivuje to, alebo sa mu to páči, alebo nepáči, ale keď si otvorí dieťa knižku, to je to najdôležitejšie. Keď otvoríte knižku, tam je taká dvojstranná stavala predsadka. Hej? A tú predsadku, keď som mohol, že som ju robil ako krajinu, ako taký vstup do knihy, aby sa dieťa dobre cítilo. Už ako vysokoškolák na katedre výtvarnej výchovy Pedagogickej fakulty Univerzity Komenského spolupracoval s časopismi ako Včielka, Ohník, Zornička a neskôr po štúdiu pracoval ako výtvarný redaktor vo vydavateľstva Tatran a Mladé letá. Z dielne ilustrátora vyšla viac ako stovka kníh pre dospelých, ale najmä pre deti. Toto sú pekné obrázky a niekedy, keď sa na nich kúkam, tak sa aj zasmejem a skúsim povedať, že čo sa stane tých príbehov. Možno, že to bude smiešne, alebo smutné, alebo agresívne. Vždycky, keď dostanem knižku, si vždycky pozriem tú poslednú stranu a hľadám tam obrázky a potom, keď si všetko už pozriem a o čom to asi tak bude, tak si to začnem čítať. A potom ma to baví a už aj keď tam povedia nejaké slovo, tak už presne viem, že čo bude nasledovať a tak tomu lepšie rozumiem. Deti sa na besede dozvedeli, ako ilustrácie v knihe vznikajú, aké príbehy sa autor nimi snaží zdôrazniť a spoločne s ilustrátorom si spestrili školské dopoludne i malou prezentáciou jeho dielok. Každý nový dobrý rukopis je motivácia, ale samozrejme, že veľa som si tých snov splnil. Aj keď som bol ja chlapec, boli tie učebnice také troška smutné, čierno-biele a také, po tej vojne to asi bolo také ťažké. Tak ale ja som si vždy hovoril, keď ja budem veľký maliar, budem chcieť ilustrovať učebnice také, aby boli veselé, aby deti, keď to čítajú, sa zasmiali. Takže ilustroval som aj učebnice. Človek si musí, ako by som povedal, ušporiť v sebe, aj napriek tomu, že život je ťažký, troška z toho detstva. A to sa mi snažím vždy vpašovať do tej knižky pre deti. A musíte byť verní tomu spisovateľovi, ale môžete doplniť tam spustu vecí a by som povedal, tak obohatiť to, taký ornament robiť z toho. A to som vždy chcel. Miroslava Hankoščáková, Hlohovská televízia.